Vítajte v Bospolende. Vítajte v Bospolende. Sú to ľudia. Ohník majú naložený. A koľkýže sú? 12. Sme mesiac január. Som február. Marec. Chvíľu je zamračený a chvíľu sa zasmeje. Som apríl. Máj. Jún. Júl. Som august. Keď môžeme, tak pomôžeme. September. Ale kto ste vy vlastne? Som október. Ste ku mne taký dobrý. Všetci. November. Som december. 12 mesiacov. Veru tak. Som trpaslík 2632. Som trpaslík 2745. Som trpaslík 2752. Hej ho, kto pije so mnou? Cestou med cestou. A ja som Klapka 3861. A ja som Snehulienka, ktorý hajzlí ma tu budia. A ty nie si naša Snehulienka. My sme tvoji trpaslíci. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная. Je ti teplo, dievčatko? Čo ti šije, ty hlupák starý? Nohy aj ruky mi mrznú. Tak čo vlastne chceš? Peniaze chcem a nové auto chcem, ty hlupák starý. Milé deti, a zazvonil zvonec a rozprávky je koniec.